Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech premení moje nohy, aby som vždy kráčala za Tebou. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech premení moje nohy, aby som vždy kráčala za Tebou. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech premení moje nohy, aby som vždy kráčala za Tebou. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Pán môj, Boh môj, moja duša túži po Tebe. Pane Ježišu, Ty si cesta, pravda a život. Pane Ježišu Kriste, som celý iba Tvoj, na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, radujem sa v Tebe, mojom Pánovi, lebo Ty si tou najsladšou rozkošou mojho srdca, centrom mojej mysle a cieľom mojej duše vo všetkých chvíľach mojho života. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech premení naše ruky, aby sme vždy činili Božie dobro pre všetkých. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech premení naše ruky, aby sme vždy činili Božie dobro pre všetkých. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech premení naše ruky, aby sme vždy činili Božie dobro pre všetkých. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Pán môj, Boh môj, moja duša túži po Tebe. Pane Ježišu, Ty si cesta, pravda a život. Pane Ježišu Kriste, som celý iba Tvoj, na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, radujem sa v Tebe, mojom Pánovi, lebo Ty si tou najsladšou rozkošou mojho srdca, centrom mojej mysle a cieľom mojej duše vo všetkých chvíľach mojho života. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech premení naše srdcia podľa svojho svätého Božieho srdca, aby sme milovali všetkých tak, ako On miloval a miluje nás.
Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech premení naše srdcia podľa svojho svätého Božieho srdca, aby sme milovali všetkých tak, ako On miloval a miluje nás. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech premení naše srdcia podľa svojho svätého Božieho srdca, aby sme milovali všetkých tak, ako On miloval a miluje nás. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Pán môj, Boh môj, moja duša túži po Tebe. Pane Ježišu, Ty si cesta, pravda a život. Pane Ježišu Kriste, som celý iba Tvoj, na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, radujem sa v Tebe, mojom Pánovi, lebo Ty si tou najsladšou rozkošou mojho srdca, centrom mojej mysle a cieľom mojej duše vo všetkých chvíľach mojho života. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech premení naše mysle, aby sme používali rozum na prehlbenie viery v Boha. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech premení naše mysle, aby sme používali rozum na prehlbenie viery v Boha. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech premení naše mysle, aby sme používali rozum na prehlbenie viery v Boha. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Pán môj, Boh môj, moja duša túži po Tebe. Pane Ježišu, Ty si cesta, pravda a život. Pane Ježišu Kriste, som celý iba Tvoj, na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, radujem sa v Tebe, mojom Pánovi, lebo Ty si tou najsladšou rozkošou mojho srdca, centrom mojej mysle a cieľom mojej duše vo všetkých chvíľach mojho života. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech premení naše zmysly, aby sme obdivovali nekonečnú krásu Božieho diela spásy všetkých duší. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech premení naše zmysly, aby sme obdivovali nekonečnú krásu Božieho diela spásy všetkých duší. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech premení naše zmysly, aby sme obdivovali nekonečnú krásu Božieho diela spásy všetkých duší. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Pán môj, Boh môj, moja duša túži po Tebe.
Pane Ježišu, Ty si cesta, pravda a život. Pane Ježišu Kriste, som celý iba Tvoj, na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, radujem sa v Tebe, mojom Pánovi, lebo Ty si tou najsladšou rozkošou mojho srdca, centrom mojej mysle a cieľom mojej duše vo všetkých chvíľach mojho života. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.